Predstav si, že žiješ v dokonalom svete, kde sú všetci ľudia šťastní, zdraví, bohatí, milovaní, kde robia všetci vždy všetko správne a vedia, že sa im vždy všetko splní. A v určitej dobe by ťa to a celkom tak prestalo baviť a v tejto neuveriteľnej nude zbadáš obrovské tlačítko s nápisom Život plný príležitostí a dobrodružstva. Ty ho stlačíš a čo sa stane? Si tu a teraz v tejto prítomnosti a zažívaš si všetky tieto veľké príležitosti k tvojmu rastu a skúsenosti. Šťastie je stav mysle a je to len na nás, ako sa my rozhodneme, pretože šťastie nie je nič zvonku a nepotrebujeme k tomu nič, aby sme boli šťastní. Ale sme len ľudia a dokonalý stav šťastia permanentného nie je možné, aby sme zažívali. Preto je normálne, že zažívame aj dní, keď sme negatívni, keď sa nám nedarí, keď sa neusmievame, keď sme smutní, nahnevaní, nešťastní, zúriví. Čo k tomu pomôže, to je jediné. Prestať bojovať, snažiť sa za každú cenu byť šťastný a pozitívny, ale prijať to, a ja tomu hovorím, užiť si svoju depku, užiť si svoj deň na prd a dovoliť si byť aj takýto. Je to v poriadku a smie to tak byť. Čím skôr to príjmeš, tým skôr to môže odísť.